Helikoptéra, helikoptéra. Hurá, sme zachránení. Všetci okamžite k signálnemu ohňu. Som taká šťastná. Som sa bála, že tu ostaneme na veky. Áno, Erka, teším sa tiež. Drahý, drahý. Kam sa to pozeráš? Delegát? Starý delegát? Drahý? Pozri sa na mňa. Tu mám oči. Nepozeraj na ten člnovor. To nech ťa ani nenapadne. Že a čo poklad? Čo asi? Nič. Ja som tvoj najväčší poklad. Aspoň donedávna som bola. Si tým pokladom posadnutý. Tak snad neurobíš takú hlúposť. A vy delegáti okamžite za mnou. A si nemyslíš, drahý, že ťa budem ťahať za ruku až k tomu ohňu? By si aspoň šiel dobrovoľne. Pozri sa na mňa. Naozaj pre teba znamená viac ísť na taký iný ostrov, ako by si ostal so mnou. No vidíš, tak poď. Čo to robíte, delegáti? Nedávajte to na vodu. Drahý, zastav ich. A je, že ostaneš na tom, čo nie? Drahý, prečo tu stojíš a nič nerobíš? Veď je noc a tí blázni sa najskôr utopia. Vy ste... Není normálny. Starý delegát. Rok si trčal na tomto ostrove a keď dojde záchrana, tak sa dobrovoľne vydáš na ten druhý. Už nás nepočujú. Ale počujú, dokonca vedia, že mám pravdu. Už sú celkom ďaleko. Asi sa nevrátia späť. No nič, musíme ísť k signálnemu ohňu. Lebo keď nás tu tá záchranná misia nechá, tak budem naozaj zúriť. Tak poďme. Áno, Genius, podarilo sa. Videli ten oheň. Kde sú ostatní? Si tu len ty, Terka a Emil? Ostatných už naložil vrtuľník a odviezol? Máme tu čakať? No tak neviem ako vy, ale ja sa nikde nechystám. Jedine, že by tu otvorili nákupné centrum. No áno, nebolo to vtipné, ale inokedy by si sa zasmial. Už sa tešíte, ako sa preveziete v helikoptére? No ani my sme ešte neleteli v helikoptére. A keď ty vlastne skoro áno. Ako to, Genius? Nech to vysvetlím. No, bol priputaný na tom lane a helikoptéra ho musela spustiť do nedostupného terénu nižšie. Tam už čakal psí záprah a ten ho odtiaľ odviezol do najbližšej chaty. Tam sa rozmrazil a odtedy už nelyžoval na neupravených tratiach. Tak, drahý. A už sa vracia ten vrtuľník. Fú, to je ale piesočnaté tornádo. Celkom zrušujúce dobrodružstvo. Čo naznačuje ten pilot? Asi či tu už nikto okrem nás nie je. Bude jednoduchšie im povedať, že nie, lebo jedni dvaja, čo vedia tu ich reč, teraz na otvorenom mori. Keď pristaneme, tak snad niekoho zoženieme, kto bude vedieť náš jazyk a tomu to vysvetlíme, nie? A aj tuto to zvučí. Ako sa s nami ponáhla. Tam dole už vidím aj ostatných. Ako im vejú vlasy, keď pristávame. Tak čo, všetci v poriadku? Prečo tu stojíte? Že na všetkých chceli zobrať dnu tými dverami? Aha. A kde sú ti dvaja delegáti? Tak to vám poviem až potom. Tak poďme. Yeah.
My sme slávni. To je skoro ako v tom filme Armageddon. Hrdinovia prichádzajú a všade tie kamery a fotoaparáty. Áno, Mojo, už môžeme používať názvy filmov. Už sme mimo nebezpečenstva. Tak sa všetci pekne usmievajte. Drahý, ty čo sa stále mračíš? Čo si ticho? Naša izba a náš kufor. Neviem, či sa najprv zbalíme a pôjdeme si láhnuť, alebo pôjdeme spať a zbalíme sa až ráno. Čo ty na to? A? Ty si už v posteli? Ani si sa nevyzliekol? Mám sa o teba báť? Drahý? Nie, možno, aby si tak rýchlo zaspal. No nič. To asi áno. Keď už ani šteklenie nezaberá, dokonca začína chrápať. Rýchlo do sprchy a musím zaspať ako prvá. Lebo keď bude chrápať celú noc, vôbec sa nevyspím. Dobré ránko. Ako si sa... Ty si už zbalil aj naše veci? Čo sa to deje? Si normálne oblečený a dokonca si aj farebne zladený bez toho, aby som ti musela niečo povedať? Tak poďme na raňajky. Áno, odlet je o 2 hodiny. Á, génius. Si tu náhodou, alebo tu na nás čakáš? Aha, čakáš. Donesol si nám noviny? Ukáž. Naša fotka na titulke. Sice tomu názvu nerozumiem, ale slovo imbecile zhruba tuším, čo znamená. Drahý, čo sa mračíš? Aha, to slovo je priamo pod tebou. No tak to bude určite náhoda. Netušíme, čo to celé znamená. Čo, genius? Že ty vieš presne, čo to znamená? A nebude sa nám to páčiť? Ľudia, s ktorými robili rozhovor, označili za vodcu našej výpravy môjho manžela. Aha. Stále je tam to slovo podľa mňa náhodne, drahý. Že si sa tak ponížený necítil už naozaj dlho, drahý? Radšej obetuješ raňajky a ideš do izby? Ale veď nebuď taký. No keď ti to nevadí. Haló, hovorím s tebou. Odišiel. No, tak toho nepoznám. Vlastne sa tak choval iba jeden jediný krát za celý čas, čo ho poznám. Si zvedavý môjho pri akej príležitosti? No to bolo v deň. Ach jaj. No radšej pôjdem za ním. No vidíš, let prebehol normálne, dokonca aj kufor tu máme. Je to divné, ale nič nečakané sa nestalo. No ty si stále zamračený a nepovieš ani slovo. Tak pôjdeme. Čo sa stalo? Jaj, kašli na tie noviny. Tak aj tu budú vedieť o debilných turistov na výprave. Drahý, tak si ich nechceš kúpiť, nie? Prečo ukazuješ na tú veľkú titulku v knih? Ukáž? Slovenskí delegáti z Kalany Forte objavili stratený bájny poklad. Majú tu aj fotku. Hodnota pokladu je nevyčísliteľná. Dostanú 1% z jej hodnoty. Tak ale drahý, to 1% z nevyčísliteľného je snad 0, nie? Aha, je tu aj číslo 165 a 16 0. Tak asi niečo dostanú. Tak kam ideš, drahý? Ja netuším, čo na to povedať. Mne je to naozaj ľúto. Tak
kľudne s tebou pôjdem aj na tie ryby cez víkend, len už prestan sedieť na tom kufri a poďme. Drahý, kryť zúr, len už prestan mlčať. Desí ma to. Vieš, drahá, išlo mi o ten poklad, slávu, peniaze. Len po tej mojej smole v živote som chcel aspoň raz niečo dokázať. Aby si bola na mňa hrdá.